Na Strelnici v Trnave sa uplynulý víkend konal 9. ročník memoriálu Vojtecha Vargu. 7 krajín a účasť olympijských víťazov či majstrov sveta potvrdili európsku úroveň, ktorú tento memoriál rodáka z obce Mostová počas uplynulých rokov získal. V prvom rade začnem olympijský víťaz z Pekingu, bol tu Kostelecký David. Bola tu Zuzka Rehak-Štefečeková, ktorá je dvojnásobná strieborná medailistka z olympiád ako z Pekingu a z Londýna. Bola tu Barteková Danka, ktorá je bronzová medailistka z Londýna. Bol tu majster sveta Kovačovci Marian. Bol tu ďalší majster sveta Lipták Jiží. A samozrejme, na trnavských štrkoch nechýbal ani trojnásobný majster sveta v trape Erik Varga. Vo finálovom rozstrele čelil minuloročnému víťazovi Jiřímu Liptákovi. Malé zaváhanie v závere nakoniec pre nášho majstra sveta znamenalo druhé miesto. Možná je to trochu náhoda, že si to človekovi sportovci dokáže obhájiť, pretože obhajoba je kolikrát těžší než první vítězství, ale dnes se zadařilo, je pěkný počasí, tak nakonec spokojenost. Toto finále je o šťastie, lebo toto športovci strieľajú len na jednu ranu a jednoducho tuto vyhráva tá silnejšia povaha, čiže tie nervy treba udržať na úzde a jednoducho človek to musí od začiatku do konca odmakať. Ja si myslím, že tá konkurencia tu bola veľmi silná a je to naozaj závod, ktorý sa usporiadáva a je na svetovej úrovni. Som veľmi rád, že táto tradícia pokračuje, ako sme už spomínali, ďalší ročník memoriálu Vojtecha Vargu staršieho je za nami. Boli tu krásne výsledky, počasie nám vyšlo, účasť zahraničná a som hrdý na to, že z takej malej obce, ako je Mostová, je aj náš trojnásobný majster sveta Erik Varga a memoriál je v podstate, keď to otočíme tak na rodinu, tak je to starý otec pána nášho majstra sveta. Pred nami je ešte celá sezóna vrátane septembrových majstrovstiev sveta v Kóreji, takže do 10. jubilejného ročníka memoriálu Vojtecha Vargu je ešte času dosť. Ale už teraz môžeme dúfať v dobré počasie a čo najlepšiu formu domácich pretekárov.